A pokiaľ ekonomika je nástrojom geopolitiky a pokiaľ ste svedkami tlakov na to, aby sa NATO približilo k ruským hraniciam, je tak veľký problém znova oživiť ten konflikt tak, aby sa strany nedohodli, aby diskusie o vytvorení série trvalých základní pozdĺž východných hraníc pokračovali, aby vzniklo pásmo nestability, ktoré bude predstavovať trvalú ekonomickú a politickú záťaž pre Európsku úniu a ktoré v konečnom dôsledku môže viesť naozaj k vytvoreniu deliacej čiary medzi východnou a západnou časťou Európy. A keďže vidíme americký jastrebo, ako pokračujú, a vidíme tlaky vojensko-premyselného komplexu, ktorý má svoje vlastné záujmy, tak takto, z logiky riešenia by som súhlasil s kolegom Bačišinom. Ale keďže vidíme aj u niektorých amerických predstaviteľov, že logika má dovolenku asi na Tahiti, tak nie som si celkom istý, že či prevládne rozumná línia. Lebo všimnite si jedno. Konflikt v Sýrii, konflikt v Afganistane, konflikty v Egypte, neúspešná arabská jar, destabilizácia na Ukrajine. Je to súčasť jedného náhrdelníka, ktorý vytvára pásmo nestability v globálnych rozmeroch. Pokiaľ by sa k tomu pridal aj prípadný konflikt s Iránom, ktorý je momentálne len utlmený, nie odstránený, mohlo by to znamenať dosť výrazné ohrozenie stability súčasnosti. Z tohto hľadiska som bohužiaľ veľmi opatrný v tých pozitívnych posunoch, aj keď súhlasím s kolegom, že logika by valila iný vývoj.